Jakub sa pýta, aký by bol váš postup, ak by ste z pozície prezidenta chceli presadiť návrat k slovenskej korune? No úplne jednoduché, pretože nie je to priamo v kompetencii prezidenta Slovenskej republiky, o tom musí rozhodnúť predovšetkým vláda Slovenskej republiky, takže z pozície prezidenta by som tlačil na to, aby kompetentní začali pripravovať všetky kroky, ktoré sú nevyhnutné na obnovu slovenskej koruny. Čo si myslíte o slovenských médiách? Považujete ich tiež za nepriateľské a vedeli by ste z pozície prezidenta možno nejakým spôsobom utišiť tento boj medzi politikmi a novinármi? Určite áno, prezident Slovenskej republiky musí byť osoba, ktorá bude spájať. Čiže aj tú novinársku obec, aj politikov, ale zase aj novinári si musia uvedomiť, že odtiaľ potiaľ, ako sa hovorí. Čiže celkovo sú médiá, sú novinári, ktorí sú úplne v pohode, z vlastnej skúsenosti hovorím, ale sú aj novinári, o ktorých si myslím, že by mali robiť niečo iné, ako venovať sa novinárstvu. A posledná otázka, vy ste takisto prejavili svoj názor o tom, že by Slovensko malo vystúpiť z NATO. Tak ak by sa to teda stalo a Slovensko by napadlo nejaký iný štát, ako by ste reagovali? No reagoval by som ako prezident Slovenskej republiky, tak ako mi ústava káže a dovoluje. No a pravda, že by som robil všetko preto, aby Slovensko sa ubránilo tejto agresii.